témou dnešného dňa, dostali ste to vlastne v nejakých materiáloch, je predstavenie nového rádu produktov spoločnosti, novej vízie. Cieľom BeoPlay je osloviť širšiu skupinu ľudí, širšiu strednú vrstvu, osloviť mladú generáciu 30+, a taktiež používateľov digitálnych zariadení. Prvým produktom BeoPlay je Beom 12. Je to prenosný kompaktný Wi-Fi reproduktor s technológiou AirPlay. Čiže zapojením k bezdrôtovej sieti môžete svoju hudbu z iPhoneu, z iPodu, z iPadu prehrávať bezdrôtovo. Je vybavený vstavaným napájacím zdrojom a batériou. Ak práve ten napájací zdroj nepoužívate, môžete ho uschovať priamo zo zadnej časti, je tam priestor na ten napájací kábel. Keď sme teda pri baterke, tak si môžeme povedať, že plne je k dispozícii 8 hodín po nabití, čiže pri normálnej zvukovej hladine počúvania. Čiže celkový ten dizajn komplexný počiarkuje kožený popruh, ktorým viete prenášať toto zariadenie pohodlne, a taktiež na základe toho popruhu a celkového dizajnu interne voláme tento produkt Litonka. Je k dispozícii vo farbe prevedení yellow, dark grey, grey a blue. Interiér, exteriér. Je vhodné aj do interiéru, do exteriéru. Je to vhodné vlastne, aby mal dosah Wi-Fi, keď ho chcete používať bezdrôtovo, ako možno väčšina poznáte AirPlay, ako funguje. Keby náhodou nemáte k dispozícii ako Wi-Fi, tak je to možné, je tam priložený malý káblik, čiže jack, zapojíte iPhone alebo iPod alebo hoci aké iné zariadenie. Na tom vrchu toho zariadenia je taký ako taký lavorík, takže je to také protišmíkové, tam si to postavíte a môžete s tým ísť kam hovoriť. No a jednoduché intuitívne ovládanie, zapnutie, vypnutie, pripojenie na sieť, viete si tu ovládať hlasitosť, ale hlasitosť samozrejme viete ovládať aj cez iPhone. Je to zvuková dokovacia stanica pre váš iPad, čiže vďaka tomu trojuholníkovému dizajnu viete polohovať svoj iPad do akejkoľvek možnej polohy, čiže či už si pozriete svoj obľúbený film, počúvate hudbu, alebo potrebujete písať ako klávesnicu, čiže viete si ho uložiť do takýchto rôznych poloh, môžete si to potom vyskúšať. BeoPlay a trojka disponuje samozrejme prispôsobivou stereo orientáciou, čiže ak si natočíte pozdĺž tú dokovaciu stanicu, čiže máte vždy ten zvuk stereo. Je v čiernom prevedení, do budúcnosti plánuje sa červené a biele prevedenie tejto dokovacej stanice. Samozrejme nabíjateľná baterka, čiže môžete s nimi skamkoľvek, či už na pláž, do postele, v obývačke, čiže pohodlná práca, počúvanie, pozeranie. Tento produkt sa volá BeoPlay A8. Je to produkt značky BeoPlay a jej predchodcom bola BeoSnap 8, ktorá nemala AirPlay. Čiže BeoPlay A8 je s technológiou AirPlay. V tom celovinikovom premostení má vlastne v balení obsahuje dokinu, ktorá je odnímateľná, čiže môžete ju tam mať a nemusíte ju tam mať. Samozrejme, ak ju tam máte, čiže keď pripojíte zariadenie, tak sa automaticky nabíja. Farebné prevedenia, ktoré sú dve, je to biela alumínium a čierna alumínium. Tu bielu a čiernu vidíte len zo zadnej strany, pretože samozrejme kavre si viete meniť. Máme širokú pestrú škálu farebných kavrov od bielej, čiernej, klasiky, strieborná, žltá, rúžová, fialová, akákoľvek sa vám hodí do interiéru, čiže je to veľmi taká interiérovo-dizajnová vychytávka na doplnenie a zutulnenie priestoru, v ktorom sa zariadenie nachádza. Výkon je tam okolo 100 W. Je to LED TV, doplňa ako posledná celú škálu portfólia produktov BeoPlay. Robí sa v dvoch uhlopriečkách 32 palcov a 40. To prevedenie celokovové telo, v podstate ako vidíte, perforovaná mriežka na reproduktor a dve farby len počiarkujú to vlastne, že aj ten výber je veľmi jednoduchý v tom, aké ho chcem mať farby a na jakej podstave alebo na jakom stojane ho chcem mať. Je to prvý televízor, ktorý má už v sebe nie klasické, poviem to po slovensky, v podstate nejaké
televízne vnútornosti, ale má New Video Engine, počítačové komponenty vnútri. Neslúži len na sledovanie klasického digitálneho tuneru, ako máme možnosť vidieť tu na. Toto je príklad digitálnej káblovky, ale slúži ako aj media browser, čiže dá sa jednoducho zapojiť do 230 do siete, potom do internetovej siete LAN a vy si môžete sťahovať z vášho serveru, ktorý máte doma, fotky, hudbu. Čo sa týka nejakej výbavy ešte, dodáva sa v rámci tej poznačky Beoplay, v krabici už je zabavený s televízorom rovno aj tento jednoduchý stojan, diaľkový ovládač, čiže naozaj stačí jednoducho vybaliť, zapojiť a hrá. Dizajn televízora je naozaj riešený unikátnym spôsobom, používa pritom aj rôzne vizuálne efekty alebo optické klamy, ktoré počiarkujú jeho ľahkosť. Tým pádom, že keď vy si na stene máte pocit, že naozaj je to len kus alebo plátok papiera, čiže naozaj jeho váha není taká dominantná. Všetko tomu zodpoveda, či kopiace prvky, vlastne všetky detaily sú riešené tak, aby naozaj, alebo všetky technické nuancy sú skryté takým spôsobom, že nerušia celkový dizajn produktu, ktorý je určený hlavne pre novšie interiéry. Svojou farbou je aj bielej striebornej tento reproduktor. Čiže optimálne je použiť celé riešenie, čiže plazmu 65 palcovú s reproduktormi a prípadne doplniť subwoofer alebo ďalšie efektové reproduktory, ktoré sú aj v menšej veľkosti, ako vidíme tu. Konkrétne tento model má 85 palcov. Tiež je tu použitý 2D 3D panel o 600 Hz, čo sa týka výbavy. V prvom momente vás upútá veľkosť obrazovky. Pod obrazovkou sa nachádza reproduktor, ktorý slúži ako samotný alebo ako centrálny, v tomto prípade domáceho kina. Osadené je to všetko na tomto motorickom stojane, ktorý viete vlastne ovládať. Klasická funkcia otáčanie horizontálne, po prípade vertikálne. Všetky tieto veci sa dajú používať jedna defaultovým alebo takým nadstavením na začiatku, jak má byť vypnutý, zapnutý, neviem, po prípade pri počúvaní audia, alebo pri pozeraní si chcem natočiť televízor na nejakú stranu, ktorú potrebujem.